Čo robíte? Zbierate kvetinky? Hráte sa na obchod? A čo predávate? Trávu? Kaja. Kajka, pozri sa na mamičku. Kde je mama? Kaja. Kaji. Baba. Baba je tam, no. Pozrite sa, tam je babka, tam. Tam pre teba skočia kviatky. Tam je baba v okne. Babka ukazuje, že sa máme ísť na pokoj. Kam ideš, kam ideš, kam ideš? Za chvíľu. Nie, už idem. Neutekaj pomaly. 4 eurá. A na čo? Dám si 2 eurá. Kto to tu letí, kto to tu letí, kto to tu letí? Kto to tu letí? Pomaly. Kam ideš, kam ideš? Kde je baba? Kaja. Kaja. Hej, hej. Tak. A bachne ho na zem. Baba. Už si dala dudel von, čo? Kde si? Bože, babi, vy ste jak... Čo, máš trávičku, no? Ukáž babke trávičku, áno. No, ukáž babke trávičku. Ukazuje babke trávičku, áno. No je. Však určite, že je. Koľko máš kilo? Takých 22-23 už má. 22. Tak si skoro jak nízko. Dobrý. A ja, čo ty babke vyskuješ? Nespadni. Ako povieš, Sašenka? Teta ťa zdraví, Kupková maminka, ako povieš? Čo? Aj ty sa chceš húpať, Kaja? Pozor. Kam lezeš? Len takto. Kam lezeš? Pozor. No nie, niečo je spraví. Nerob sprostosti. Áďa. Ejda. Pomaly. Pomaly. Ja to držím. Tak. No, ideme.